Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu na nás čaká téma konštrukcia trojuholníkov s využitím výšok. Vysvetlíme si dva základné typy príkladov, ktoré existujú, pokiaľ sa nám práve v tej konštrukčnej úlohe objavuje výška. Pokiaľ by ste chceli vedieť o trojuholníku, respektíve o nejakých pojmoch, ktoré sú s trojuholníkom spojené, určite si pozrite toto video, ktoré vám dávam hore do karty, prípadne ho môžete nájsť aj dole v popise a my už sa poďme pustiť na tie dva základné prípady. Čo to vlastne výška je? Zase, môžeš to objaviť už v tom videu, ktoré tam predtým bolo. Zjednodušene povedané, my tú výšku môžeme definovať tak, že to je nejaká kolmica, ktorá je spustená z nejakého vrcholu na protilahlú stranu, nemusí ísť do stredu tej strany a dokonca ešte vieme, že pokiaľ by sa jednalo o nejaký špeciálny typ trojuholníka, tak tá výška nemusí ležať ani v tom trojuholníku. My však, ja som spomínal, že budeme riešiť dva typické prípady konštrukčných úloh, kde sa tá výška vyskytuje. Toto video neslúži ako nejaké riešenie konkrétnych príkladov na konštrukciu trojuholníka s využitím výšok, ale je to skôr taký návod, že ako postupovať, ak sa ti práve v tej konštrukčnej úlohe objaví výška. Sú dva prípady, čo sa ti vlastne môže stať. Ten prvý je taký, že my poznáme nejakú dĺžku strany a poznáme výšku na tú stranu. Áno? Tento tretí prvok je v podstate takmer ľubovoľný. Mohli by sme tam poznať nejaký uhol, mohli by sme možno poznať nejakú ďalšiu stranu, mohli by sme poznať dĺžku ťažnice a tak ďalej. Ten tretí prvok nás v tomto prípade netrápi. To už by sa potom odvíjalo od tej konštrukčnej úlohy samotnej konkrétnej. O čo by išlo tu? No tak samozrejme, ja predsa viem, že tá konštrukčná úloha začína nejakým náčrtom, takže ja by som si ten náčrt samozrejme spravil. Mal by som nejaký takýto trojuholník, áno, A, B, C. No, a ja podľa toho zadania viem, že ja poznám určite stranu C, to znamená, poznal by som nejakú túto dĺžku úsečky A, B a poznám výšku na stranu C, čiže ja viem, že výška je predsa kolmica spustená na tú stranu C a zároveň prechádza vrcholom C. Áno, čiže toto by bola v našom prípade výška na stranu C. Pokiaľ ja mám tú úlohu zadanú takto, že poznám stranu a výšku, ktorá je ako keby na tú stranu kolmá, tak tá úloha vedie ku konštrukcii rovnobežiek, áno, respektíve ku konštrukcii rovnobežnej priamky. A čo tá rovnobežná priamka musí spĺňať? No, ja aby som zvládol narysovať ako keby túto výšku, tak ja viem, že tá výška je v podstate nejaká vzdialenosť tejto strany C od nejakej priamky, ktorá prechádza týmto vrcholom alebo týmto bodom C. A zároveň ja o tej priamke viem, že, ja ju pomenujem, že to je nejaká priamka P, tak ja o tej priamke viem, že je určite rovnobežná s tou úsečkou AB a zároveň tá vzdialenosť tých dvoch rovnobežných priamok je rovná tej výške. Áno? Čiže veľmi jednoduchý typ konštrukčnej úlohy. Pokiaľ ja poznám túto stranu a túto výšku, všetko to vedie na konštrukciu rovnobežných priamok. Áno? Ktoré, teda tá priamka P, prechádza týmto vrcholom C a zároveň od tejto úsečky alebo od tej strany C je vzdialená o tú výšku. Áno? Nezabudnúť, rysujem rovnobežky, takže ideálne pomocou buď dvoch pravítok, prípadne pomocou nejakej kolmice, tá pravítka s riskou, prípadne možno aj podľa uhlomeru by som tu vedel, áno, že 90 stupňový uhol a nejaká taká rovnobežná priamka. Nezabudni vždy vyznačiť znak rovnobežnosti aj na tú priamku, aj na tú stranu, pretože inak by to nemuselo byť splnené. Pokiaľ tam vyznačíš ten symbol rovnobežnosti, tak je to jasné. No a potom už tá konštrukčná úloha, keď už máš narysovanú tú stranu a tú rovnobežku, tak už je potom veľmi jednoduchá, pretože buď by sme poznali, ja neviem, vymyslím si napríklad ťažnicu na stranu C, prípadne by sme možno mohli poznať nejakú túto stranu A, uhol beta, uhol alfa, neviem čo všetko. Áno, tam už by to potom pokračovalo ďalej. Čiže takto vyzerá nejaký úvod do konštrukčnej úlohy, pokiaľ ja poznám stranu a príslušnú výšku. Čiže všetko to vedie ku konštrukcii rovnobežnej priamky. Všimni si, jasné, že ja nemusím rysovať iba v tejto ako keby vrchnej alebo hornej polorovine. Ja by som to isté riešenie mohol predsa spraviť aj v tejto dolnej polorovine. Áno? Lenže ono, aj na tých základných školách, prípadne na stredných, keď už máme nejakú takúto konštrukčnú úlohu, tak väčšinou vám vyučujúca alebo vyučujúci povie, rysujeme vždy len v jednej polorovine, ale jasné, že si uvedomíme, že to riešenie by sa mohlo odohrávať aj v tejto spodnej.
Čiže toľko to tento prvý prípad. Pokiaľ poznám stranu a výšku, ktorá obsahuje ako keby to rovnaké písmenko, áno, strana C, výška na stranu C. Aký je ten druhý typ konštrukčnej úlohy? V ňom sa mi samozrejme menia niektoré prvky. Okrem teda, že som si rímsku jednotku prepísal na rímsku dvojku, tak tá podstatná zmena sa odohrala tu. Ja už teraz nepoznám výšku na stranu C, ale poznám napríklad výšku na stranu A, prípadne výšku na stranu B, áno? Tu je jedno teraz, či by som mal výšku na stranu A alebo výšku na stranu B, tá konštrukcia alebo to samotné, ten samotný spôsob riešenia by bol takmer rovnaký, akurát, že by som zostrojoval výšku na tú ako keby inú stranu. Hej? O čo pôjde? No ja si zase načrtnem nejaký takýto trojuholník ABC a to, že poznám stále túto stranu C, to sa mi nemení. Ano, čiže toto by bola nejaká moja strana C, ja to tu mám tak akože, hej, farebne znázornené. No, a tá výška na stranu A, to predsa viem, že by mohlo vyzerať nejako takto. Áno, no, lenže ja tu teraz nemôžem využiť žiadnu konštrukciu rovnobežiek ani nič podobné, pretože ja poznám túto stranu. No lenže výšku na stranu C a v akej vzdialenosti by mala byť tá rovnobežka, ktorá prechádza cez Cčko, to nepoznám. Takisto. Možno, že by sa dalo znázorniť, že by som si narysoval nejakú takúto akože priamku, na ktorej leží tá úsečka BC, spravil by som si zase nejakú rovnobežku a tak ďalej, dalo by sa to možno aj tak, ale my si to skúsime vysvetliť pomocou nejakej inej metódy. Ja by som začal touto stranou C, to znamená, poznal by som dĺžku úsečky AB a potom by som tam chcel zostrojiť nejakú takúto výšku. Áno, ja si ešte tento bod, ktorý tam je, tak si označím ako X. O čo pôjde? Tento druhý typ konštrukčnej úlohy je zameraný na využitie Thalesovej kružnice. Pokiaľ samozrejme potrebuješ si zopakovať, čo to Thalesová kružnica je, určite pozri hore do karty a dole do popisu videa. Tam máš práve odkaz na video, v ktorom sa venujem Thalesovej kružnici. Určite ho pozri. No, čo by som tu spravil? Ja viem, že Thalesová kružnica musí mať niekde nejaký stred a musí mať niekde nejaký polomer. Konkrétne, keď budem využívať práve Thalesovú kružnicu v takýchto konštrukčných úlohách, tak ja tú Thalesovú kružnicu musím zostrojať akože nad priemerom AB. Čiže inak povedané, to kružidlo by som si zapichol do stredu úsečky AB, do tohto bodu S, a polomer tej kružnice by bol SA, respektíve SB. Áno? A mne by tu vznikla, dajme tomu, nejaká takáto Thalesová kružnica. Hej, samozrejme tá kružnica by pokračovala aj dole, ale to ma netrápi. Čiže prvé narysujem Thalesovku a to druhé, ako by som asi našiel tento bod X. Je to veľmi jednoduché, pretože ja viem, že Thalesová kružnica je nejaká množina bodov, z ktorej ja vidím túto úsečku AB pod 90 stupňovým uhlom. No, a ja predsa viem, že táto priamka AX musí byť určite kolmá na tú úsečku BC a zároveň ešte viem, že tento bod X, okrem toho, že leží na tej úsečke BC a že bude ležať aj na tej Thalesovej kružnici, aby som tam mal ten pravý uhol, tak ešte práve leží aj na tejto ako keby úsečke AX, alebo teda na tej výške na stranu A. Čiže prvé, čo by som narysoval, tak by bola tá Thalesová kružnica zostrojená nad tým priemerom AB, to je prvá. A druhá, aby som už našiel konkrétne ten bod X, no tak ja tú výšku samozrejme zostrojím pomocou nejakej kružnice, ktorá by mala stred v bode A a polomer by bol práve rovný tomu číslu, ktoré odpovedá tej výške na stranu A. Čiže zostrojím Thalesovku, zapichnem kružidlo do bodu A, nameriam polomer alebo tá vzdialenosť a dĺžku, ktorú má tá výška na stranu A a spravím tam kružnicový oblúčik. Áno? Tam, kde sa mi pretne Thalesová kružnica s kružnicovým oblúčikom T, ja si ešte tú Thalesovku túto označím, že to je tá Thalesová kružnica nad ako keby tou úsečkou AB alebo nad priemerom AB. A tam, kde mi tá Thalesovka, kde sa pretne s týmto kružnicovým oblúčikom, tak tam už je ten bod X. Áno? No a následne už by to bolo veľmi jednoduché, pokiaľ ja by som poznal dĺžku úsečky AB, vedel by som, kde je ten bod X, tak už by som spojil to Bčko s Xkom, zostrojil by som z toho nejakú polopriamku BX a v závislosti od toho, aký by bol tento tretí prvok, či by to bol nejaký, ja neviem, uhol, ťažnica, ďalšia strana a tak ďalej, tak už by som tú úlohu samotnú dorysoval. Áno, čiže tu vidíte, že pokiaľ ja poznám výšku, ktorá má tuto, poviem to nematematicky, iné písmenko, než je táto strana, tak to všetko vedie ku konštrukcii Thalesovej kružnice
a druhej kružnice, ktorá má stred práve v tom bode, ktorý odpovedá ako keby tej výške, keby tu bola výška na stranu B, tak by som to riešenie robil podobne, ale išla by tá výška z toho bodu B smerom doľava hore. No a následne by som to kružidlo zapichol nie do bodu A, ale do bodu B. Áno, a hľadal by som ten bod niekde tu. Hej, čiže zostrojím talesovku, zostrojím kružnicu z bodu A, tam, kde mi to pretne, tak mám hľadaný bod X. Následne už podľa toho, aký by bol ten tretí prvok, tak by som tú konštrukčnú úlohu dorysoval. Čiže toľko vysvetlenie, ako vlastne konštruujem trojuholník, pokiaľ mne sa v zadaní tej úlohy zobrazí nejaká výška. Pokiaľ je tá výška, to písmenko, rovnaké ako strana, ktorej dĺžku poznám, vedie to ku konštrukcii rovnobežiek. Pokiaľ sa mi tam objavuje iné písmenko než strana, ktorú poznám, vedie to ku konštrukcii talesovej kružnice a kružnice, ktorá má stred v tom bode, z ktorého ako keby tá výška vychádza. Čiže keď je to výška na stranu A, tak robím kružnicu z Ačka. Keby to bola výška na stranu B, tak by som tú kružnicu robil z Bčka. Je to veľmi jednoduché, áno. Zámerne neslúži toto video ako nejaký, ako nejaké typické riešenie nejakých príkladov, ale ako taký návod. Pretože pokiaľ sa naučíš nejakým návodom riešiť tú danú konštrukčnú úlohu, tak už ti je úplne jedno, ako tá konštrukčná úloha tuto vyzerá, pretože ty vieš, že aha, poznám stranu a nejakú výšku, no tak matikár hovoril, že sú tam len nejaké dve možnosti, ktoré môžu nastať. Buď rysujem rovnobežku, alebo rysujem talesovku a ďalšiu kružnicu. Tento tretí prvok, je mi to jedno, či by som tam poznal nejaký uhol, stranu, ťažnicu a tak ďalej. Takže ja verím, že pre teba video bolo poučné, že si sa opäť niečo nové naučil a naučila. Zase, ak sa ti video páčilo, oceň ho lajkom. Pokiaľ ešte neodoberáš YouTube kanál Matikár, určite klikni na odber. Tým pádom si myslím, že pokiaľ si zapneš internet, tak ti nemá šancu uniknúť nejaké nové výučbové video. Prípadne nejaká problémová úloha, prípadne nejaká rada, tip, trik, návod, ako riešiť nejaké matematické úlohy. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem za váš čas a budem sa na vás tešiť zase v ďalších výučbových videách. Dovtedy sa zatiaľ majte pekne. Ahoj študenti.